Ahojte, vítam vás pri ďalšom unboxingu adventného kalendára a tentokrát tu mám adventný kalendár z e-shopu Stylovana, ktorý je plný korejskej kozmetiky. Ako môžete vidieť, adventný kalendár je obrovský, nezmestí sa mením do záberu a ja som neskutočne rada, že mám tú možnosť urobiť pre vás unboxing. A tento adventný kalendár sa nesie v téme Find Your Beautiful Self, takže vo vnútri nájdeme všetko, čo potrebujeme, aby sme našli svoju vnútornú, ale aj vonkajšiu krásu. Viete ho kúpiť na e-shope Stylovana, odkaz a všetky informácie máte dole v infoboxe, ale ja už nebudem viac kecať a poďme si ho rozbaliť, pretože aj ja som zvedavá, čo sa v ňom nachádza. Takže dáme si dole túto ochrannú krabičku. A ako môžete vidieť, adventný kalendár je krásny, farebný a otvára sa takto. A čo je na ňom úžasné je, že na týchto dvierkách máte rannú a aj večernú rutinu, pekne zobrazenú, ako by to malo postupovať, taká, myslím si, že základná rutina, ranná aj večerná a samozrejme aj odkazy na samotný e-shop. A ako môžete vidieť, nachádzajú sa tu jednotlivé okienka, ktoré sú v forme takých šuflíkov, ktoré sa potom vyťahujú a vo vnútri sa nachádzajú samotné produkty. Ja ešte nemám ani šajnu, čo sa nachádza vo vnútri, aj keď na e-shope samozrejme máte zoznam, ale povedala som si, že sa nechám prekvapiť. OK, ale ja už nebudem viac kecať a poďme na okienko číslo 1, pretože o tom to je. Okienko číslo 1 sa nachádza tu, má takúto zlatú farbu, takže poďme na prvú položku a ja to tu už vidím. Skin 1004, Madagascar Centella Hyalusica Blue Serum a toto je plné balenie 50 ml, čo je skvelé. A neviem, čo sa bude nachádzať v ďalších okienkach, keď v prvom okienku je takáto bomba. Toto je naozaj skvelá značka. A ešte jednotlivé zásuvky máte vyslané takýmto papierom, čiže asi kvôli tomu, aby sa to počas prepravy nepoškodilo. Ale toto je bomba. Zbožňujem túto značku a hneď prvý deň mať sérum v plnom balení. Úžas. Druhý deň sa nachádza vľavo hore. A pozerám, že tu nie je jeden produkt, ale rovno až dva produkty. A je to značka Frudia. Frudia Blueberry Hydrating Intensive Cream. A druhý produkt je Frudia Blueberry Hydrating Cream. Čiže dva krémy. A jeden je intenzívny, druhý klasický. A toto sú miniatúry. Predpokladám, že v takýchto malých verziách sa nepredávajú. A obe majú po 10 gramov. Tretí deň ukrýva značku Etude. A je to Fixing Tint. OK, a jedná sa, predpokladám, že o nejaký tekutý rúž alebo nejaký lesk vo veľmi peknej jesenej farbe. Aj keď konkrétne túto značku nepoznám, viem, že bola kedysi značka Etude House, ale táto sa volá Etude, takže neviem, či iba zmenili názov, alebo je to úplne iná značka. Štvrtý deň sa nachádza vpravo a už tu vidím značku Cosarex, ktorú zbožňujem. A je to Propolis Honey Overnight Mask. Takže toto je, predpokladám, že nočná maska, ktorú si aplikujete večer pred spaním a zmýva sa to ráno. Značka Cosarex je skvelá, ale konkrétne tento produkt som ešte neskúšala, takže sa veľmi teším, pretože produkty s propolisom a medom sú úžasné, že skvelé pre pleť. Takže opäť ďalšie prekvapenie. Zatiaľ tu vidím samé dobré produkty a prekvapujem, až máme tu už tretie plné balenie a zatiaľ sme pri okienku číslo 4. Poďme na okienku číslo 5, ktoré je asi najväčšie, alebo jedno z tých najväčších. A máme tu značku Tiam. Dúfam, že to čítam dobre. A je to Blackhead Sheet Out. Toto je zvláštne, pretože vnútri sa mi zdá, že sú nejaké akoby tamponiky, pretože to mierne hrká. A potom tu máme takéto nejaké aplikátory, takže toto musím preskúmať, že čo to je, ako sa to používa, ale pokiaľ tento produkt poznáte, tak asi viete, čo s tým treba robiť, ale ja to musím zistiť. Značku evidujem, že je veľmi obľúbená, takže konečne môžem vyskúšať nejaký produkt aj od nich. 61 sa nachádza úplne dole. Tu som narazila na menší problém, pretože niektoré okienka sú akoby na sebe poukladané a idú ťažšie von, pretože nad nimi je ešte jedno okienko, takže toto mohlo byť trošku domyslené. A nachádza sa tu pre mňa úplne neznáma značka a je to Pestlo. Pestlo plus Road. A je to Hand Ampoule, čiže niečo ako sérum na ruky. Takže
Toto je niečo, čo som naozaj ešte neskúšala. Obsahuje to AHA, BHA kyseliny, retinol. Malo by to byť protivráskové. A toto je naozaj niečo, čo možno v našich končinách sa nevidí často, taká starostlivosť na ruky, pretože u nás sú bežne krémy, ale nejaká takáto starostlivosť intenzívnejšia je u nás dosť nezvyčajná, takže opäť ďalší produkt, na ktorý sa veľmi teším, až ho vyskúšam. Sedmička sa nachádza vedľa šestky a opäť sa vyťahuje dosť ťažko. A máme tu značku Esfolio Fresh Pink Peach Hand Cream, takže opäť ďalší produkt na ruky. A je to poďme dobré, že sa dva dni po sebe nachádzajú produkty na ruky, pretože máme tu na v podstate akoby sérum a potom krém. Takže super, opäť tento produkt nepoznáme, to plné balenie, 100 ml, takže opäť palec hore. 8. okienko je trošku väčšie, takže opäť dúfam, že to bude plný produkt. A nachádza sa tu moja veľmi obľúbená značka Real Barrier. A toto je konkrétne Real Barrier Extreme Lip Repair, čiže produkt na pery. Od Real Barrier som skúšala asi 6 produktov dokopy, všetko na skincare a je to naozaj perfektná značka, ktorá sa zameriava skôr na obnovu poškodenej kožnej bariéry. A tento modrý rad je skvelý pre suchú pleť, takže toto bude ozaj super pre veľmi suché pery, ktoré ja teraz zime mám. Deviatka sa nachádza úplne dole a máme tu značku Haru Haru Wonder Black Bamboo Mist Ultra Deep Technology. Toto by malo byť plné balenie, 80 ml a je to v podstate mist, alebo môžete to používať aj ako tonikum. Desiatka opäť väčšie okienko. A nachádza sa tu pre mňa neznáma značka Peripera a volá sa to Ink Velvet v odtieni 01 Good Brick. A je to a creamy textured velvet tint that provides high pigmentation color with ink lasting effect. Takže je to produkt na pery. 11. okienko sa nachádza úplne hore. Opäť neznáma značka Bonajour, to znie tak francúzsky trošku. A je to Mugwort Cream Calming Mask, takže máme tu masku. Ukľudňujúcu, ok, taktiež plné balenie. Číslo 12 ukrýva opäť niečo z dekoratívnej kosmetiky, je to značka Rire, ktorú taktiež vôbec nepoznám. A je to Lux Gel Eyeliner v odtieni 03 Choco Brown, takže linka v takejto tmavohnedej farbe. 13. okienko vľavo v strede. A máme tu značku Hamish a je to Marine Cream Eye Cream, takže očný krém, toto bude určite plné balenie 30 ml, áno. Na to sa teším a vo vnútri dokonca ešte takýto aplikátor, ako wow, wow. To je super, že nie je tu iba tento produkt hodený takto, ale je to v podstate celé balenie so všetkým, čo k tomu patrí. 14. sa nachádza dole. Máme tu prvý produkt na vlasy od značky Elizaveka a volá sa to Ser 100 Collagen Coating Protein Ion Injection. Veľmi zaujímavé otváranie, zaujímavý obal a asi to bude nejaká maska alebo nejaká intenzívna starostlivosť, tak tiež musím zistiť, čo je to za produkt, pretože netuším. Poďme na 15. A nachádza sa tu tiež niečo z dekoratívnej kozmetiky, konkrétne značka Twinkle Pop, ktorú už poznám, mala som ich očnú paletku. A toto je Glittering Eye Stick. Takže opäť niečo na oči. Toto je odtieň 14, Sunset Me. 16. je ušie okienko, takže som zvedala, čo bude tu. Toto je perfektný produkt a je to značky Purito All Care Recovery Cica 8. Určite tento produkt poznáte, alebo ste ho už niekde videli. A sú to hydrokoloidné náplasty, ktoré si nalepíte na vyrážku a tá vyrážka sa rýchlejšie zahojí, je menej viditeľná. Úžas. Toto odporúčam každému, kto má buď problémy s akné, alebo sa mu sem tam niečo vyhodí. A myslím si, že to sa stane každému z nás. Takže mať doma takýto SOS balíček je must have. 17. okienko vľavo dole ukrýva značku The Lab a je to Oligo Hyaluronic Acid Boosting Ampoule, takže opäť máme ďalší sérum. 30 ml veľkosť, mala by to byť asi plná verzia, uvidím, taký zistím. Obsahuje kyselinu hyaluronovú v rôznych molekulárnych veľkostiach, takže hydratuje pokožku od tých najvrchnejších vrstiev až po tie najspodnejšie, takže taktiež veľmi, veľmi zaujímavá značka, konečne ju vyskúšam. 18. okienko
A máme tu značku Bellflower, ktorú už poznám, taký vďaka Style Vanna. Mám ich krém, ktorý je vhodný na takéto pigmentové škvrny. A toto je konkrétne ďalší krém a je to Retinol Cream for Wrinkle Care. Takže retinolový krém, skvelý, pokiaľ bojujete s vráskami alebo sa tým predchádzať, a obsahuje retinol, niacinamid a adenozín. Taktiež by to mala byť plná verzia. Okienko 19 sa nachádza tu hore a je taktiež jedno z tých najväčších okienok. A je to značka Petit Fee a je to Gold and Snail Hydrogel Eye Patch, takže hydrogelové polmesiačiky pod oči, skvelé, obsahujú zlato a slimačí extrakt, teda extrakt z ich slizu, nie zo slimákov. Tieto veci ja môžem, tieto mám veľmi rada a odporúčam takéto veci uskladňovať v chladničke. 20-ka vľavo dole a je to niečo mini, ale nemusí to byť miniatúra, takže čo si zač? Salmon Dark Circle Concealer Cream od Skin Food. Skin Food je značku, ktorú som už strašne dávno nemala, ani som nikdy nevidela, takže taká trošku nostalgia. A toto je korektor 21-ka, už sa blížime ku koncu. Takže čo sa tu ukrýva? Je to značka Make Prem. Mám od nich tonikum a toto je konkrétne Light and Refreshing Sun Essence with Full Moisture. Takže máme tu na SPF-ko. To ma zaujímalo, či to bude niekde SPF-ko, ale áno, máme ho tu. Je to taktiež SPF 50+, PA4+, plná verzia, 50ml. Super, teším sa, takže budem testovať. 22, opäť širšie okienko. A máme tu značku Axis Y. Dúfam, že som to prečítala dobre. A je to Dark Spot Correcting Glow Serum, takže sérum, ktorý obsahuje niacinamid, skualán a kadejaké extrakty. Opäť značku len tak z videnia poznám, registrujem ju, ale taktiež som ešte nemala možnosť nič otestovať. Predposledné okienko. A máme tu značku Isntree Hyaluronic Acid Watery Sun Gel SPF 50+, takže opäť ďalšie SPF-ko a opäť SPF-ko, ktoré som ešte neskúšala. Myslím, že v celom tomto adventnom kalendáre zatiaľ bolo iba jeden produkt, ktorý poznám na vlastnej koži. A poďme na posledné 24. okienko. Opäť takéto zlaté, veľké. A máme tu ďalšie SPF-ko a je to Beauty of Joseon Relief Sunrise Probiotics SPF 50. Takže tretie SPF-ko, Beauty of Joseon SPF-ko, je veľmi vyhypované, veľmi obľúbené, takže som rada, že sa to nachádza a myslím, že je to takáto čerešnička na torte a dobré zakončenie tohto adventného kalendára. Možno si niekto povie, že adventný kalendár sa rozberiem v zime, prečo tam máš toľko SPF-ik, ale všetci dobre vieme, že SPF-ko nie je iba výsadou letných dní, ale je dobré ho používať celoročne, pretože slnko svieti stále, aj keď nie tak intenzívne ako v lete, ale taktiež je dobré pokožku chrániť aj v zime. Takže takto. OK, takže máme rozbalený celý adventný kalendár a pokiaľ ma pamäť neklame, mali sme tu iba v druhom okienku miniatúru a tu dokonca dve miniatúry. Takže ozaj chválim, zloženie perfektné, nachádzajú sa tu naozaj momentálne veľmi obľúbené značky, aj obľúbené produkty. Nie sú tu také produkty, ktoré možno, že nikto nechce, nekupuje, tak ich vlastne natrepú do adventných kalendárov, aby sa ich zbavili, ale nie. Nachádzajú sa naozaj vyhypované značky a myslím si, že je tu všetko od čistenia, cez tonikum, séra, krémy, SPF-ka, máme tu aj dekoratívnu kozmetiku, máme tu niečo na pery, na vlasy, na telo. Wow, takže za mňa super. Pokiaľ ste uvažovali na týmto adventným kalendárom, pokiaľ milujete korejskú kozmetiku, je to naozaj niečo, na čím určite pouvažujte. Neviem, ako rýchlo sa tieto adventné kalendáre vypredávajú. Z všetkých tých korejských je asi najdrahší, ale má bombastické zloženie, takže určite nad ním pouvažujte. Dole v infoboxe máte všetky informácie. A mal by na tento adventný kalendár platiť aj môj zľahový kód, takže vyskúšajte. Určite budem rada, ak mi dáte vedieť, či sa vám tento adventný kalendár páčil, či by ste si ho kúpili, alebo či ste si ho poprípade kúpili. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!